Fantastic nám uzatvoril kategóriu Hip Hop Mládež. Videli ste 7 tanečných choreografií v podaní tanečných skupín Jump Off Street, Pegas, Unis, Famous, MA Hip Hop Unit, Bratislavy Taxis a Fantastic. V tejto chvíli pomaličky ale isto vchádzame do ďalšej tanečnej kategórie. Uvidíte 7 tanečných choreografií. V tejto chvíli sem príde tanečná skupina SONY a bude to v tanečnej kategórii Disco Deti. Tanečná skupina SONY zatancuje tanečnú choreografiu s názvom Ready to Go, sú z centra voľného času z Osenice a poprosím, aby sa pripravila tanečná skupina Unis.